Takže nazdar. Skúsim zase navrhnúť takéto niečo. To je takýto kus, ktorý má v sebe dierky a protikus, ktorý má štuplíky, ktoré do tých dierek pasujú. Furt si to neviem zapamätať. Robím to už tretí týždeň. Takže dneska sa mi to trochu podarilo. Takže stlačíš Shift, koliečko na myši, takže Shift, koliečko na myši a posuniem si to trocha nižšie. Prejdem do milimetrového papiera. Toto neviem, čo je. Takže do toho ťuknem. Dám obdĺžník, vrch 20, prepne sa mi to hneď na výšku, výška bude, ja neviem, 50, dobre, výborne, teraz do toho dám tie dierky, dierka, zvolím si priemer 8, druhá dierka, zase 8, no a teraz idem vyskúšať jednu vec. Chcem toto, že som si to vybral, dať do jednej osy. Tuto je, že počiatok, vidíš to tam, jak to tam vybehlo, vytvorenie systému v súradníc alebo na priesečníku. Šup. Takže to sa tam síce vytvorilo, ale neviem. Ideme ďalej. Zväčšíš si to kolečkom na myši zase. A ideme na to. Vyberiem si dvojklikom toto. Posunúť. No, budem sa snažiť to posunúť toto na stred. Takže samozrejme, že nič. Už som to zase zabudol doprčiť. Späť. Toto, tento stred. No, takému. Pardon. Budem musieť začať znovu, lebo to nebudem sa teraz zapodievať tým posúvaním. Takže si sem dám nedám si tam nič, vytvorím si dvojklikom to vyberiem celé, dám tomu stred, zväčším si to, vložím tam kružnicu, jeden, dva, 3, 4, 5, 6 mm. Je to, čo robím, to je také jak škôlkar. Ďalšiu kružnicu, jeden na stred, 1, 2, 3, 4, 5, 8 mm priemer. Aj tak som to posral. Pokúsim sa to posunúť. A toto musíš furt to vypínať. Posunúť toto o milimeter. No tu sa to vypýtuje, takže dám tam rovno milimeter.
Dobre. Takže teraz máme nakreslený ten objekt ako krivky. To je toto. Vyberem krivky. Buď takto ich vybereš, alebo takto. Takže vytiahnuť. Tuto vidíš taký žlutý špic, teraz dáš space a on sa ťa opýta na koľko? Na 10 mm. Šup. Stlačíš koliečko a môžeš sa na to takto pozrieť. Je to deravé. Keď sa chceš vrátiť naspäť bez toho hľadania, tam tak klikneš na toto modré a vráti sa to. A teraz dôležitá vec. Nezabudni si ísť naspäť na to vybrať. Toto je ono. Ctrl+C, skopírovať. Ísť odtiaľ do prčic. Ctrl+V a vznikla ti nová vec, ktorá sa volá tiež plná. Mohol by si to premenovávať, aby si to... Ale to teda mám čas posunúť. Potiahneš to doprava, dáš to napríklad na 30. A už máš nový objekt, ktorý sa volá plná na 30. No a teraz potrebujem ale tu mať kolíky. Takže toto vždycky zabúdam. Musíš sa prekliknúť na túto veľkú šipku vybrať. Máš Ctrl stlačíš a znovu klikneš na ten rám a dáš vyplniť. Tým pádom už ti vznikli rovina 1, rovina 2, to sú tie koliky. Dúfam, že to ide dobre. Teraz zase klikneš na vnútro toho prvého kolíka, dáš Ctrl, vnútro toho druhého kolíka, dáš vyťahnuť, myšou prídeš sem a už je tam taký štuplík žltý. Dáš space a koľko chceš ten kolík mať von. 10 mm chce mať von. Šup a malo by to byť. Teraz to zase si pozrieš to z boku a je tam kolík. Otočíš to úplne a kolík má dieru. Kurva. No a to bude ďalšia vec. Ako tohoto sa zbaviť do ryti. Tak skúsim ešte tuto vyťahnuť. Kontrolom som to vybral. Space. A toto malo hrúbku 10, tak dám aj 10, aj sem vyťahnuť na 10. No a už je to tak, jak som to chcel. No je to teda takto. Na čo už. Takže Čaverlo Béla, toto je len pre moje poznámky.